Jebo by si po pleci. A tu je. Už mával, toto videl. Tu pred mojím oním. Tam, na neho. Ho zabijem. Daj na mňa, ne? Počkaj, nesi. Počkaj, nechaj ešte. Kokot, ty musíš tlačiť tie gomby. Však ja ho držím. Kokot, prečo nepraskáš? Však praskal ty pas. Už plnokrát ich zabil. Ty kameruješ? No tak to držíš. Kde sú? Tu bol, tu je. Na mojej ruke bol, aha, tu je. Počkaj, svíc. Švícim. Svíc, ty máš dobre ony. Svíc. Švícim. Sa vybíja baterka, už to slabne. Srande. Výhovorka debilová. To bol on, to mohol zabiť na ruke. Jasne. Nekoplo by ťa to. Zatiaľ to zabijeme navzájem. Ty si kokot. Tu je, rýchlo poď sem, hen tu je, aha, pozri, vidíš ho? Počkaj, jebni mu po telefóne, čo budeš, to rozchodí. Áno. Áno. Máš, si fraj. Jau, akurát máš štipol. Fakt te bol leťa tu pri ruke. Kde je kokot? Kokot jedna. Poď tam, vykriku, ja ich ho nevyplaším. Bú! Dávať a cvičiť. Dávať a cvičiť. Kozári, to nedvihni ruky. Ja som budíček, budík je môj koníček. A toto. No rýchlo. Pavúka. Toto lieta, ty pašaj, to vyletuje na mňa. Poď sem. On sa zabáva s pavúkovi. Však pavúk je môj kamarát. Nie, mi poprstil. Jo, naženiem, počkaj. Aha, šli, aha, zasekol sa. Dýkaj pavúk. Tak ho vyhoď. Pozri, tu je dole, rýchlo. Tu bol. Pavúk, ty kokot. To je hovno. Hovno. Kto do toho vstúpil? Ja ne. Ja tiež ne. A Filip, že ja. Ideme dál. Ideme odum dál. Dneska na tanke som odjebal anténu a jak na boku, no si točí podľa rýchlosti. Tak je dole, ideš 50 je tu, 60 už nevidíš a 90 ideš tak je úplne rovno. A čo si odjebal? Anténu. Tu je. Tady pláve. A úplne inám letel. Ale však to je Kájo. Ja budem robiť návnadu. Ty sa obetoval. Už to letí. To sa nedá. Koľko tu padalo volačo. To netrafil. Už sa toho boja, radšej padne bez boja. To provokuj tam, to vyletí. Už si by ho pojebali. Tu je jeden, rýchlo. Poď sem, aha, pozri. Poď sem. No, už tu není. Mola, toto je extra úna. Tuto. Extra postav sa mi na chrbátek, dočiahni. Hej, tam mi to pukalo, praskalo, koľko ich je kurva. Čo je to? Kde? Aha, tak tam by to trieskalo, ty kokos. Tam by bolo živý. Ale môžete to skúsiť, že sa postavíš na plot a skočím tam donútra. Je to možné. Ale potom nie to ma vyťahne. Je to možné. Potom naozaj bez spievajúťa už sa to nedá. Vieš čo? Nedá. Neskúsaj taký kríž, skús takýto kvetinkovaný. Kde? Ja idem vyplašiť, dobre? Čakajte. Tam je. No pošli do spárka a bude to môcť. Aspoň ti navre. Treba to rýchlo využiť. Koľko skoro mi letel do... Hej, Filip, poď sem, rýchlo! Tuto letí, tu už není. Skús prebehnúť po tráve. Stratil som. On bol taký bílý, šedý. Tady! Nie, už ne. Jak ne, to ne, proč ne? Tu je, aha, ja to. No? Hej, kde je? Tu je, Filip, poď rýchlo. Tu je, pozri, ide. Tam, predu, tuto ide, pozri. Kájo. Máš ho. Ukáž, to vidno. Filip!
Fuj, ty kokot, ale jak to smrdí. Jako ničí. Pýtam muche. Pýtam muche.